Prichádza veľký talentový víkend. Ukáž všetkým, že na to máš a získaj fantastickú výhru, ktorá ti zmení život. Príď na casting show Československo má talent. Uvidíme sa v sobotu 23. marca o 9. v Prievidzi, v Košiciach a v Trenčíne a o 16. v Liptovskom Mikuláši, v Lučenci a v Nových Zámkoch. A v nedeľu 24. marca o 9. v Starej Ľubovni, Banskej Bystrici a v Bratislave a o 16. v Prešove, v Nitre a v Žiline. Príď a ukáž, čo vieš. Všetky informácie nájdeš na csmatalent.sk.